Je to ľahké lezenie, ale je to pecka. Je to pecká paradička. Toto je druhá dĺžka štafovky. Preliezli sme kľúčové miesto. Teraz tu je polica za 2. Zuzka prelieza miesto za 3 alebo 4. A potom Tomi je hore na štande. Tam je štand. Ide to na 60 metrovú dĺžku lana od prvého štandu k druhému. Majo lezie Stanislavského a my lezieme štafovku. Už sme na druhom štande a ešte bude tretí štand. A potom to končí a budeme zlaňovať, alebo pojme na vrchu, ale počasie nič moc počasie. Sme sa na druhom štande, muci puci, štaflová cesta, polovka. Tretiu dĺžku. Pecka. Čavino. Ako sa cítiš, tigri? Superky. Tomi. Životný výkon. Ale tigrov nie môj. Sledujte ten štand, to je v ryti. To je trojty. To je troj. Po troch dĺžkách štaflovej cesty. Počiatok sa zlaňuje dole, dve dĺžky, ale môže sa ešte pokračovať na vrchol 1,5 ľahkej dĺžky. Ale keďže my nezbierame vrchol. Starí horolezci hovoria, cesta vedie až na vrchol. No, je to dobré. Ty sú starý. Akurát nestihli, trošku popršalo. Ale ináč v pohode, zišli sme dole a už sme pri nástupe na štafovku